Dnes je 11. júla 2020. To je ukážka štepenia za zelena, kde vidieť od 2.6., čiže 2. júna do dnešného dňa, keď sa štepenie podarí, ako pekne z jedného očka dokáže vyrásť prírastok za mesiac aj pár dní. Dĺžka prakticky už 1 meter. Tu je miesto štepenia. Je to štepené na starý. Zhruba 50 ročný podpník. Tu bola pôvodná odroda, nejaká muštová odroda. Toto je vlanejšie štepenie, ktoré sa nevydarilo. Tohto roku vyrástol zelený výhon. A do neho som potom zaštepil. Zazelená jednočkovým rublom. A už to vyzerá takto. Koncom júla, začiatkom augusta zaštipnem vrcholec. Nech dobre drevo vyzrie. Nechávam aj zálistok. Nech sa môže rozkonáriť. Takisto aj tu hore. To je pre dnes všetko.